Čo ľudí, dneska vás vítam v tomto videu, dneska si ukážeme, ako získať veľa XPčok. Dáte si, že Godzilla versus King Kong, 99 bots, zahráte si to, tam máte ako ten mobil, túto vysielačku a ju stlačíte, pôjdete do toho portálu. Máte tam odrážačka a tam máte XPčka. A ak chcete získať aspoň jeden level, tak raz skočte, aby sa vás, je to aj hore, tie odrážatka, a skáčte tak, aby sa vám to odrážalo. A kúkajte, ako by to malo dopadnúť. Takto, pozrite, koľko veľa XP mi tu dáva. Ja proste skáčem a dávam tu mega veľa XPčok. Vidíš? A už mám 27 plus. 27 000. Počkám na level a idem si zahrať. Ľudia, fakt. Kúkaj, vidíš, furt mi dáva XPčka. Fakt, je to dobré na levely. Fakt. Je to fakt dobré na levely, takže ak neviete už, ako máte spraviť nejaký level, tu máte kúknite na to video a budete vedieť. Dávaj like a odber, ak ho tam už máš, díky, byli sme za 50 odberateľom a ak si ho tam fakt dal, fakt díky. Mi to ani XPčka nedáva. Kamo, mne chýba kúsok toho mého. Počkajte. Musím si napraviť vlasy. Opozite, tak veľa XP mi to dáva. Díky, a už mi to skoro dá level. 1000 mi ešte chýba, ľudia. To fakt, je to fakt dobré. A keď to musíte byť 5 minút, tak ale fakt, vyskúšajte to. A už mám level. A takýto level mám. Napíš mi do komentárov, ak si to dal, a napíš mi do komentárov, aký máš level. To by bolo dneska všetko. Dávaj like, odber, díky, fakt, môžu byť 50 odberateľov, to už viete. A toto by bolo dneska všetko. Čus, čau.